Našou najrozšírenejšou zverou je zajac poľný. Obýva hlavne pahorkatiny a nížiny. Má veľké uši, ktoré sú dlhšie ako je dĺžka jeho hlavy. Mladé zajace sa rodia osrstené a vidiace a zajačica ich môže mať až 3-krát za rok. Živí sa rôznymi rastlinami, je veľmi dobrým a vytrvalým bežcom. Môže vážiť až 6 kg. S výnimkou párenia žije samotársky. Králik divý je oveľa menší. Váži iba 2 kg. Je sfarbený viac do siva a má uši kratšie ako je dĺžka jeho hlavy. Žije v skupinách a vyhrabáva si v zemi nory. V nich sa až 4-krát za rok rodia neosrstené a slepé mláďatá.